Ja si idem na úvod radšej otvoriť pivko, lebo toto bude zle, chlapci. Toto bude, dneska to bude zle. A to vidíš dnes z tejto úvodnej obrazovky, Pane Bože. Daj, že zdraví ďajko. Pri svojej najúbenejšej útorkovej sérii s názvom... Ja neviem, čo ste mi zase odporúčali v komentároch pod minulým flatoutom, mi písal typeček, že vraj toto je bolesť pre oči, toto ťa zničí, toto je definícia zlej hry. Čuduješ sa, prečo tu nie je hudba? Lebo oni sem žiadnu nedali proste. Otvoríš si option, si zapneš hudbu, žiadne nastavenia, všetko je na low. Prečo je teda low, keď mám ja na sapejcej? Ja sa musím napiť. Dáme si vyššiu kvalitu, ale nedá sa, iba normál. Dáš normál, sem dáš... Hej, dáš apply a nič sa nezmenilo, doslova sa nič nezmenilo. Chlapci, je to hra z roku 2003, závodná hra. Obral som si čisté tričko. Prečo týždeň točím s tým zastratým od šlahačky, tá som si dal na seba vypraté a prvé, čo spravím, je toto. Celé od piva. No. Tak poďme zdať custom race. Super na tej hre je, že hoci kam klikneš, tak ti šláhne tú myšku do faka. Pozeraj, dáš back, šláhne myšku do faka, dáš custom race do faka. Môžeš si brať auto, dáme tento parádny kamion nejak Thunderbull. To bude strašne zvláštne. Poďme ďalej, poďme do nej. Zas ma hodilo do faka s tou myšku, bereme si, ja neviem, Night Ride, nočná jazda. Ja to musím dopiť, chlapci. Bo toto bude vidieko ako žiadne iné. Toto bude unikát. Pol litra pivka ve mne. Poďme závodiť. Poďme loading krásny máš tu a spadla mi hra. Nespadla hra. Asi som dal moc vysokú grafiku na môj komp. Toto bude bolesť. Čo to je? Dám to na low. Znova to auto, znova nočná jazda. Poďme. Zas to krešlo. Ja som si tú hru už testoval, či to vôbec pôjde a išlo to. Takže tipujem, že ono to nevie načítať tú mapku proste. Proste má s tým problém, tak dáme si základný kamión. Dáme si debil pasažiak mi tu káže. To asi proste tie ostatné mody sú tu podľa mňa iba tak pre efekt. A ani ich nemôžeš zapútať. Dáme si prvý. Zapíza už. No. Ready? A ready? Čas ide. Nič sa nedeje, vôbec nič sa nedeje, jediný čas proste. VHSD, je to šípka, mi to ide. Tu je kamion, ktorý je proti tebe. Prečo ste mi o tejto hore písali, čo to je? Počkaj, má to vôbec, počkaj to. To si robíš srandu. Tá hra nemá iný pevný bod okrem zeme. Môžem prejsť cez tento oný kopec? Nemôžem, okej, to je jediný pevný. To si robíš srandu. Čo? A budova? Budova, aký by to ani nebola, hej? Čo? Tá hra nepozná ani fyziku, lebo pokopci ideš rovnako rýchlo ako po rovine. To, čo sa práve stalo, tie pokopci ideš úplne ako bez pomalenia. Tá hra nepozná gravitáciu, tá hra nepozná pevné objekty, tá hra nepozná ani koniec mapky, to je nekonečný svet, jak v Minecrafte normálne, si už mimo pozráš. To čo je? Ježiš, za pohár dmaz, alebo čo v tom aute? Nie, mi sa práve sníva. Niekto reálne vypustil takúto hru, kde tancuje ti celý svet, ty si jak doma na drogách, ješ v tom aute, ruský harba z rádiu a ja skapem. A proste nespomaluš, ja absolútne netuším, kam mám ísť. Už som doma na horách, to je simulátor horolezectva, to auto je tak vtipné, ak nespomaluje po tých horách, ja skapem asi. Ešte ja v sebe to pivko, lebo by som to inak nerozdýchal. Toto je, počkaj, už som na trati. To je cieľ, alebo štart. Checkpoint, som na checkpointe, okej. Okay. Vidíš, že ako funguje tam ten ukazovateľ trate, to je podľa mňa ukazovateľ trate, hento. Čiže dve paličky zelené a ideš do cieľa, pekne cez checkpointy, bam, tretí checkpoint, áno, nice. No moje tráva preteká cez tú zem, to je čistý fail, to je celé zle. Tá hra nemá nič dobré, pretože tu len tak budova proste. Ty vyšla pešo po kopci, ja nemám slov. Táto hra je buď robená ako mím, alebo to je vážne seriózne robená hra od nejakého idiota. Teraz som s ním istý, lebo to je ako moc, pozeraj, ideš cez budovu, a čo? A čo, že to je budova? A čo? A čo, že ideš po trave? A čo, že ideš po horách? Ty môžeš... Ja chceš, toto je najvoľnejšia hra, ako som kedy hral. Ty môžeš byť terné auto, ty môžeš byť lietadlo, ty môžeš byť tank, ty môžeš byť úplne všetko v tejto hre. Číka, ty môžeš byť úplne všetko. A nemáš super, lebo ten ostal na štarte. Ten môj super, jak videl tú hru, tak sa zgrcal. Radšej aj nešiel dopredu. Nie je zle. To sa nedá prehrať. To je jediná hra, ktorú nemôže prehrať. To je hra, ktorú nemôže prehrať. To je dobrá hra vlastne. To je hra, ktorú môžeš iba vyhrať, lebo nemáš supera. Chápeš to? 80-ko rýchle, že proste nepôjdeš, aj keď máš plyn na podlahe. Myslel som, že kopeček pojde, to netoší, kam ideme tu, ale nejaká B... B...
benzínku, drobil či čo? Toto není možné, to je sen. Že je toto sen? Toto je sen, prosím, že je toto, že sníva sa mi to, že? Toto nemohol dať vypustiť ako normálnu hru. Prosím, píšte mi ďalšie návrhy na hry. Toto, to je sranda, ako kusia takéto skvostný do trešuterku. Toto by som neveril, že môže také trešie existovať. Aha, počkaj! To je štart? Prečo som na štarte? Ako ja nevidím hore vľavo, čo sa píše na tým časom, lebo tam mám ukazovateľ nahrávania. Ale možno to má kola. Poďme ďalej, ja to chcem dohrať, to proste chcem dohrať. To je geniálne, to prechádzanie cez všetko, to je proste úkaz. Táto hra je úkaz. Ja normálne vykrúca z toho mozek. Normálne mi vyplo, mi zračne mi odpojilo mozok, lebo by mi urvalo hlavu. Vidíš tú veľkú horu predo mnou? To je nič. Tá hora neexistuje. Pozeraj sa, bam, ja som horolezec proste. Toto máš takéto auto v GTAčku, vyšlapeš na tú horu jak nič. A niečo by si pridal nejako, oj, si drží 80-ku. V tejto hre sa nedá vykydať, vytrepať, to je pre mňa. Nenabúraš, nevytrepíš sa, nevykývliš sa, jak v Eurotrackoch, neprevrátiš sa. To je hra pre mňa. Toto je vlastne moja hra? Ja som našiel hru pre mňa. Vždy vyhráš, nerozbiješ sa, toto je ideálna hra. Ide pozbierať tie checkpointy a dáme cieľ nejaký, nie? Už má všetky checkpointy, všetko je zelené, tak prosím. Možno to má viac kol, ja nevidím cez nahrávanie. Ja ti to odfotím, u mňa tá hra vyzerá takto. Toto každý, kto robil nejakú hru, sa dogrca, že také teda čo vyšlo proste. Ach, ja som v živote hru nerobil, ale to musí byť také ťažké povedať týmto tyčkám, že majú byť pevné. Ja by som sa vedel nejakú storku tejto hry, lebo toto není možné. Ja to neviem pochopiť. Ja to neviem pochopiť. Tu je padnutý vrtuľník proste len tak na ceste, pretože proste ten vývojár si povedal, máme voľnú cestu, šláhneme sa vrtuľník jak v Eurotrackoch. Tam sa mi stala taká celkom sradná príhoda s vrtuľníkom na ceste. To čo sa tu deje? Vrtuľník na ceste? To ste idioti, alebo čo? Vrtuľník na... Teraz aerotrachy pre mňa, nevykýbliš sa. Zasielku nevykotíš, easy. Nevytrapiem sa. Viem to dohrať vôbec? Tu je zase štart a teraz už mám všetky checkpointy pozbierané. Bude to už cieľ alebo nebude? Tento môj super je furt na štarte, je tu štart, no? Ja končím. Proste you are winner a hodí ma do menu. Dáme si ešte random race, či to bude to isté. A to je to presne... What the fuck? Tak toto bol speedrun, chlopci. Prosím, zapíšte ma do speedrunu. Ja som zapol závod a niečo vyhral, to treba byť strátnu už zo mňa. Zapýtam random race, pretože ja som zapol random race, nič nerobím. Loading, race, a už môžem? A ja som... To je hra pre mňa. Počkaj, keď dáme custom race, na čo mám sluchátka vôbec na hlave? Na čo mám sluchátka na hlave, keď to nemá ani hudbu? Ready? Ja to nepredýcham, toto. Tá hra má jediný, posratý závod. Ty zapneš druhý závod a si automaticky víťaz, pretože si vyhral v tom minulom závode a tá hra si nevie pochopiť, že to je nový závod. Ona berie nový závod ako ten starý závod, takže zapneš závod, get ready a ty si automaticky víťaz. To má poser. Mne sa chce grcať. Toto je najviac trash hra, ako som kedy v živote natočil aj videl mojimi vlastnými očami. Toto ak nie je robené ako sranda, tak ja už neviem. To buď niekto, úplný idiot, IQ minus 50, alebo si robí srandu. Toto nemôže mysleť vážne. Toto nemôže mysleť vážne, že keď zapnem hociaký race, tak po štarte som winner a to som ani nič nerobím. You are winner. My všetci ste víťazi, kto si sa dostali do konca tohto videjka, ste víťazi. Ty! Toto stále pozeráš, si víťaz, ty si víťaz, vyhral si to, tlieskam, super, evidevač, čus. To je moc toto, ja to nepredýcham normálne. To je čo? Chodofaka.